podstate takom, takej verejnej projekcii mimoriadne dôležitých a zároveň závažných nahrávok na práve odvolávaného ministra vnútra Romana Mikulca. Dovolte mi medzi nami privítať aj predsedu strany Smer sociálna demokracia Roberta Fica a pánov obhajcov Roberta Kaliňaka, Tibora Gašpara a Mareka Paru. Zároveň odozdávam slovo predsedovi strany Robertovi Ficovi. Nech sa páči. Pripomeniem, že sme všetci obvinení, teda aby sa nikto necítil v nejakom vysostnejšom postavení. Ďakujem pekne, dámy a páni. Áno, je pravda, že túto tlačovú konferenciu v tejto špeciálnej podobe robíme v čase, kedy prebieha odvolávanie ministra vnútra Romana Mikulca. Pokiaľ ide o odvolávanie, ktoré prebieha teraz, je predovšetkým orientované na nezvládnutie migrácie a takto bol aj návrh predložený. Nebudem teraz komentovať vystúpenie Romana Mikulca, pretože toto vystúpenie iba potvrdilo, že je to nemohúcnosť, neschopnosť, arogancia a veríme, že na konci dňa padne rozhodnutie, či to bude dnes alebo v inom termíne a tento minister bude musieť opustiť svoj ministerský post. Považujeme za správne, aby sme do kontextu odvolávania ministra vnútra Romana Mikulca dnes zaradili alebo zasadili nový zvuk, ktorý ste nepočuli. A tento zvuk potvrdzuje strašné veci. My vám dnes, vážené dámy a páni, pustíme krátke, veľmi krátke, 4 bloky vyjadrení vyšetrovateľov, tzv. Elitných vyšetrovateľov NAKA. To sú tí elitní vyšetrovateľia NAKA, ktorí sú obvinení zo všetkých možných trestných činov, ktoré existujú. A tieto nahrávky, budete súčasne vidieť za nami aj ich prepisy, potvrdzujú jednu závažnú vec, a to je, že na NAKE existuje organizovaná zločinecká skupina, ktorá je koordinovaná, riadená a že na čele tejto zločineckej skupiny je minister vnútra Slovenskej republiky, pod ním je určite prezident policajného zboru a samozrejme ďalší funkcionári, ale je dnes preukázané nadovšetko, že táto skupina ľudí spĺňa všetky kritériá založenia, zosnovania zločineckej skupiny s jediným cieľom a týmto cieľom je falšovanie dôkazov, manipulácia s dôkazmi, práca s udávačmi, podplácanie udávačov a samozrejme všetko to má slúžiť likvidácii politickej opozície. Dámy a páni, tento zvuk, ktorý vám teraz pustíme, samozrejme okamžite posielame na generálnu prokuratúru, pretože to sú tak vážne veci, ktoré nemôžu byť už opomenuté, s tým, že očakávame od orgánov činných v trestnom konaní, že budú postupovať z úradnej povinnosti a že vo svojej práci zohľadnia tieto vážne dôkazy, ktoré dnes budú tu predložené. My rovnako považujeme za správne, že ich zverejňujeme touto cestou, pretože verejnosť musí vedieť, aká organizovaná zločinecká skupina funguje na NAKE a kto ju riadi a že ten, kto ju riadi, je dnes odvolávaný minister vnútra Slovenskej republiky Roman Mikulec. Ja poprosím o prvý blok nahrávok, ktoré v podstate potvrdzujú, že minister vnútra o všetkom vedel, vie, všetko riadi, dokonca je mimoriadne aktívny. Nielen týmto porušuje všetky právne predpisy a dopúšťa sa závažných trestných činov, ale okrem iného, ako hlava tejto zločineckej skupiny, je to pre neho mimoriadne vážna, príťažujúca okolnosť. Takže poprosím pustiť prvé nahrávky a my ich potom krátko okomentujeme. Pokiaľ ide o prepis, budete ten prepis vidieť priamo za nami. Pretože on teraz čo robí ohľadne toho, čo, že nás majú realizovať, čo ten chlap robí, týkoľko však to teraz s ministrom, s generálnym, s premiérom, to už preberajú, s riaditeľom inšpekčnej služby, to všetko sa nevie, že oni nás chránia. My sme tu chránia nás verte, nás my môžeme vyžadiť. Hovorím, že určite sa budúci týždeň niečo udeje a dúfam, že tomu stojíme. Ja, no, ministrovi musí byť jasné, keďže to je jeho ľudí.
skončili aj oni do reči. Že ich chytu zabudšili do piči. To by bol konec všetkého. Čo minister? Dobre, ide za ním teraz riaditeľ UIS a idú vymyslieť, že či sa mi podarí zastaviť tú pani. Čak keď nie, nech dá echo, my ho zastavíme do piči. No povedal, že máme robiť. Ale dobre, ale robiť ju, alebo robiť robotu? Robiť ju, môže, povedal, že môžeme spraviť, keď chceme. Kto to má dozve? Šupšic. Teraz tým zároveň. Čo? Teraz tým zároveň stav. On písal, Peťa písal, má tým zároveň stav. To je na dneska dohodnuté, že dostane do rúk CDčku a teda okrem iného aj výpovede o vysadeniu a týchto veci. Ešte je na USB minister, lebo to vieš, aj minister to doriešil, to je Je o tom prezident, je o tom minister. Dobre, ale to, že aj špeciálny to pozoruje. Dostrokova takto drží tú začínačku. Myslím, to bol aký problém s tým vyšším sami. Dokonca minister nalahol sám ešte. Keď on išli za ním s tým, že takéto veľo, čo by sme začali, že či ho budeme spraviť skôr. Krátky komentár, dámy a páni, myslím, že aj zvuk bol kvalitný, aj ste mali možnosť si to prečítať. Z týchto nahrávok ide o nahrávky, ktoré sa udiali v kanceláriách Národnej kriminálnej agentúry. Ide o nahrávky, ktoré boli vykonané na základe súhlasu príslušného súdu, teda sú to legálne nahrávky. Vyplýva jednoznačne, opakujem ešte raz, jednoznačne, že štyria vyšetrovatelia NAKY, elitní, ktorí sú dnes obvinení zo závažnej trestnej činnosti, mali eminentný záujem zlikvidovať konkurenciu v podobe pani Santusovej vyšetrovacieho tímu, ktorý sa nazýval v tom čase Oblúk. Ale predovšetkým potvrdzujú, vážené dámy a páni, tieto informácie, že to nebola individuálna práca vyšetrovateľov, že všetko, čo robili, bolo s vedomím ministra vnútra Slovenskej republiky a s vedomím vtedajšieho prezidenta policajného zboru. My len môžeme klásť otázky, čo robil minister na špeciálnej prokuratúre, čo riešili, keď tu napríklad v tých nahrávkach sa hovorí, že išli s tým na USP. Ako je možné, že minister povedal, že keby začali oni skôr vyšetrovanie a stíhanie Santusovej a spol, že by to bolo asi najlepšie, že by to bolo preventívne. A ďalšie popisy, ktoré sú tu, bez akýchkoľvek pochybností potvrdzujú, že minister vnútra opakovane klamal slovenskú verejnosť, keď tvrdil, že o ničom nevedel, že sú to všetko výmysly, že snáď sú to iba nejaké klebety medzi chlapmi, ktorí sedia v kancelárii. Spôsob reči, artikulácia potvrdzuje, že ide o komentovanie a konštatovanie faktov. Pretože ak je na nahrávke napísané napríklad, že Kysel má prísť k ministrovi, to je na dnes dohodnuté, že dostane do rúk CDčko a tak ďalej, ďalej. Minister je ešte na úrade špeciálnej prokuratúry, lebo to rieši aj minister, je na našej strane. Toto sú všetko dôkazy, ktoré potvrdzujú, že Mikulec hrubo zneužíval právomoci verejného činiteľa, ale hrubo. Je to normálny zločinec. A my to môžeme povedať, lebo to je tu potvrdené. Toto nie sú klebety udavačov typu Tigra, alebo Demetera, alebo ja neviem koho. Toto sú legálne nahrávky vykonané na základe súhlasu príslušného okresného súdu, ktoré potvrdzujú, aká zločinecká skupina robí, na NAKE, kto ju riadi a hlavne, aký je cieľ tejto skupiny, to znamená likvidácia slovenskej opozície. Poprosím teraz o krátky komentár Tibora Gašpara. Dobrý deň, prajem. Ja by som na úvod možno skonštatoval, že je lepšie raz počuť, ako trikrát si niečo prečítať. A všetky tieto nahrávky sú v podstate zhodnotené odborne a právne v uznesení generálnej prokuratúry, ktorá potvrdzovala obvinenie skupine Čurilovcov. Hovorím o 106-stranovom uznesení, ktoré ste mali možnosť všetci si prečítať, keďže bolo zverejnené.
Ak by som mal poukázať na nejakú dôležitosť a význam týchto nahrávok, tak ja by som chcel zdôrazniť v prvom rade to, že krčmová debata, tak ako to bolo skonštatované aj vo vašich niektorých médiách a snaha interpretovať to krajským súdom týchto pánov Čurilovcov, to rozhodne nie je. Všetky tieto nahrávky sú totižto uskutočnené v služobných priestoroch na Národnej kriminálnej agentúre. Sú počas pracovnej doby, kedy plnia úlohy verejných činiteľov títo ľudia, a keď ich vsadíme do kontextu, tak riešia to, ako vymyslieť stíhanie policajtky Santusovej a ďalších členov tímu Oblúk, ako vytvoriť falošné úradné záznamy a ako vytvoriť vymyslené uznesenie. Ťažko ma niekto presvedčí, že sa bavíme o nejakom inom kontexte a že toto je debata policajtov pri pive. Ja to často už opakujem, ale poviem, keby takýto dôkaz existoval v očistci o mojom konaní, o konaní ministra bývalého vnútra, o prípadne konaní bývalého premiéra, tak by jasali. Dva týždne by oslavovali, pretože ITP záznam z hľadiska jeho zvuku, intonácie, z hľadiska toho kontextu celého je podľa mňa nespochybniteľný dôkaz. Ťažko porovnateľný dôkaz s výpovedou kajúcníka, môžem si dovoliť povedať dnes už zmanipulovaného kajúcníka, pričom na základe takýchto dôkazov sú vedené trestné stíhania, sú tu dokonca nadkvalifikácie a rôzne zločinecké skupiny a toto je zatiaľ ako keby ignorované. Čo by som chcel ďalej zvýrazniť? My dnes vieme, že sú obvinení štyria policajti okolo Čurilu plus ďalší dvaja operatívci Branislav Dunčko a tuši Magula. To je dokopy 6 policajtov, ale kto si pozorne číta uznesenie generálnej prokuratúry a z kontextu už toho, čo ste počuli a z toho, čo ešte budete počuť, je nepochybné, že na stíhanie tu je viacej osôb. My dnes hovoríme o tom, že toto sú páchatelia, prípadne spolupáchatelia. Existuje trestná zodpovednosť aj za účasť, a to vo forme návodu na trestný čin, vo forme organizovania, pomoci, krytia trestného činu. Ak by som toto pravidlo použil a veľmi zjednodušene pre pochopenie, tak môžeme začať stíhať ministra vnútra, môžeme začať stíhať policajného prezidenta, môžeme začať stíhať prokurátora, špeciálneho prokurátora Daniela Lipšica, ďalších prokurátorov, ako je Peter Kysel, Repa, Šúrek a k tomu môžem pridávať ďalších policajtov znaky. Pretože na tomto konaní týchto štyroch sa podielal napríklad v tom čase riaditeľ Branislav Kiš, dnešný prvý viceprezident. On je v uznesení generálnej prokuratúry priamo spomínaný, akým spôsobom, ako má vedomosť o tom, že sa tu vytvára fiktívne trestné stíhanie policajtky Santusovej. Mohol by byť dnes stíhaný František Vojtuš, to je súčasný alebo druhý vyšetrovateľ v kauze Očistec. Ten dokonca poskytuje informácie z inšpekcie Čurilovcom, čo zistil. Z toho sa dá ľahko dedukovať, že majú tam zrejme svojich ľudí aj na inšpekcii. A mohol by som vymenovať vyšetrovateľku Smolkovú, spomínanú v uznesení. Tá vykonávala výsluchy dvoch pripravených svedkov. A pozorný čitateľ a analytik, a divím sa, že to doteraz takto nebolo zanalyzované, by vyskladal skupinu, ktorá by mohla dneska možno mať 15 až 20 členov. A že všetko to, čo tam rozprávajú, sa naplňa. No pozrite sa, toto sú debaty z leta 2021 a hovorí sa o všeličom v rámci týchto debat, čo sa stalo neskôr v roku 2022. Ale to k tomu ešte neskôr. Možno ešte jedna poznámka. Počuli ste tu už o tom, že účastní tohto konania sú aj prokurátori z UŠP na čele s pánom Lipšicom. Hovorím to v kontexte posledných rozhodnutí okolo očistca, ktoré hovoria o tom, že treba riešiť otázku možnej zaujatosti celého zboru prokurátorov UŠP, pretože toto len potvrdzuje ich účasť na celom tom konaní. Aktívnu, tak ako bolo povedané predrečníkom, docentom Ficom, viete, ak to riešime s ministrom, ak to riešime s premiérom, my sme tu dneska nespomenuli premiéra. Veď tu sa hovorí priamo, že to riešia s premiérom. A hovorí sa o tom, že minister ide vymysleť, minister vám odporúča. Minister je na tomto konaní nie, že príjmateľ nejaký pasívny nejakých informácií, on v tom procese aktívne koná.
Čakám, kedy bude dovodená trestná zodpovednosť, tak ako je použitý meter vo vzťahu k nám. Druhý blok kratší nahrávok sa opäť týka odpočúvania tzv. Elitných vyšetrovateľov Národnej kriminálnej agentúry v roku 2021. Znovu zopakujem, obávali sa títo vyšetrovatelia, keďže krivili právo, manipulovali dôkazy, falšovali, vymýšľali a pracovali s udavačmi, že inšpekčná služba začne voči ním trestné stíhania, že budú pravdepodobne zadržaní za svoje podozrenie z trestnej činnosti. Preto preventívne chceli zlikvidovať vyšetrovací tým Oblúk, ktorý pracoval na inšpekcii, a keď sa objavili prepisy týchto nahrávok, tak sa zľahčovali slovami, že to sú také chlapské hlúpe reči, že keď niekto povie, že zapalíme auto kanistrom a podobne, že len tak rozprávali. Dobre, keby sedeli, ako aj povedal pred chvíľočkou pán Gašpar niekde v reštaurácii a žartovali, poďme sa o tom baviť. Toto sú reálne rozhovory v kanceláriách Národnej kriminálnej agentúry. A prosím, počúvajte tón, akým hovoria títo ľudia, čo idú urobiť, čo majú s kým urobiť a aké kroky sa urobia v najbližšom čase. Poprosím teraz teda ten druhý blok, ktorý sa týka priamo pani Santusovej a plánov, ktoré mali títo štyria obvinení vyšetrovatelia, ako zlikvidovať pani Santusovu. Aby teda bolo evidentné, že nešlo o nejaké krčmové reči. Zistíme, že je v robote, čo nám to vieš, nie na to nepomôže. No, poľmi je auto. Ja som to, ja som to žiadny strahu za 4 hieško, ale to chceš povedať takto, ne? Lebo nemyslím si, že je cesta ju ujebať po procesnej stránke, ale ju jednoducho diskreditovať, že ona robí takéto caliky a nehnú odbohať mu telo. A peš trpči. Však podľa mňa som tu slovo dva teraz sľubené, že prípade, že by sa... Ale že jasné, že áno. Nem treba ako ju treba normálne spraviť, ale dovec by ju jednúť. Ju treba jednúť. Toto dobre neskončí. Ďakujem pekne. Opäť krátky výklad toho, čo ste mali možnosť teraz si vypočuť a potom aj prečítať. Preukázateľne mali za úlohu títo štyria vyšetrovatelia zničiť Santusovu. Nie ako tu bolo povedané, že riadnym procesným postupom, ak bola podozrivá z nejakej trestnej činnosti, ale osobitný záujem bol zdiskreditovať ju a za každú cenu ju dať do väzby. A ak ste počuli tú časť, ktorá sa týka kanistra a zapálenia jej auta, to vôbec nebolo štýlom, že veď asi by sme takéto niečo mohli urobiť. To je suché, tvrdé konštatovanie. Zapálime jej auto kanistrom. A čo je šokujúce, táto časť nebola nikdy prepísaná. Hovorí ďalší z vyšetrovateľov elitný, ja som chcel tam dať na výstrahu 4 ježkov, no ale tak, keď to chceš poňať, tak hneď zostra. Máme na mysli, že chceli obchať pod pneumatiky Santusovej tzv. Ježkov, to sú ostré predmety, ktoré spôsobia defekty na týchto pneumatikách, ale pochopil teda Dunčko, že Ďurka má lepšie ambície, teda rovno je zapáliť kanistrom auto, takže nestačí iba na výstrahu je prepichnúť všetky 4 pneumatiky. Dámy a páni, strašné. Dobre, a môžete písať, koľko chcete, že krčmové reči. Toto bolo nahraté v kanceláriách Národnej kriminálnej agentúry. Dôkaz nad dôkazy, že chceli zlikvidovať kolegyňu z úradu inšpekčnej služby ministerstva vnútra, chceli ju zničiť, chceli ju zdiskreditovať, a Boh vie, čo by sa bolo bývalo ďalej dialo, keby možno to pokračovalo tempom, akým to bolo tedy začaté. Fakt je ten, že sa im to na konci dňa podarilo. Pretože Santusová bola zlikvidovaná, Oblúk bol rozpustený a dnes v podstate sa niekde motajú s pištolami za pásom štyria vyšetrovatelia NAKY, ktorí boli za to ešte aj povýšení. Rovnako sa tam potulujú operatívni policajti na NAKY s pištolmi, s právomocami, vyšetrujú, stíhajú, všetko robia. Pritom by mali byť postavení okamžite mimo služby. Tibor, poprosím teba o charakteristiku. No, ja by som sa k tejto časti vyjadril spôsobom, že kto opäť pozná obsah uznesenia generálnej prokuratúry, tak tam nájde veľké state o tom, ako chceli policajtku Santusovú sledovať. Sledovať neprocesne, používajú takýto výraz, ako kúpia
GPS karty a ako ich budú používať v rámci sledovania policajtky Santusovej. Čo naväzuje len na to, čo ste počuli, kedy sa bavia o tom, že sa pôjdu previesť, zistiť, či je doma, nie je doma, či je v práci a podobne. No a potom prichádza ten útok na to, ako ju vlastne zastrašiť. Keby sa dnes potulovali po Slovensku obvinené osoby z násilnej trestnej činnosti, ktoré neboli vzaté do väzby, tak by ste o tom asi písali na týždennej báze a nebadilo by nikomu, že to kritizujete, naopak, všetci by to vítali. My tu dnes máme policajtov, ktorí sa takto správajú vo výkone služby. Vo výkone služby používajú svoje právomoci a predpokladám, že pokračujú v trestnej činnosti, pretože poviem k tomu ešte v nasledujúcom príspevku nejaký komentár. Čo ešte chcem upozorniť, z tých pár slov je zjavná obava zo Santusovej. Viete, ak konáte zákonne, tak prečo by ste mali mať z čoho obavu? Ja som tiež nemal obavu, dokiaľ neprišli Čurilovci s vymyslenými vecami a s kajúcnikmi. V zásade aj oni, pokiaľ konali zákonne vo všetkých kauzach, aká obava? Čo sú to za výroky, že to už je koniec a to si môžeme dať guľku do hlavy, keď príde naspäť politika Smeru a podobne. To je proste exces, ktorý nechápem, akým spôsobom môže byť tolerovaný zo strany prezidenta a ministra. No a posledná poznámka, samotný, tuším, Ďurka to hovorí, my ju procesne nevieme zrealizovať. Veď celá kauza, celých 106 strán je o tom, že sa tu tvrdilo, že na Santusovu sú reálne podklady zo strany týchto Čurilovcov a oni sami hovoria, že nemajú ich za čo realizovať. Opäť sa pýtam, kedy bude k tomu komentár. Ďakujem. Ja len jednu poznámku krátku dám k tomu, budem kratší, ako to smiete preložiť. To je jedna poznámka. O tom dvojitom kilometri, tieto nahrávky vznikli na základe správy Slovenskej informačnej služby, ku ktorej ste si všetci pýtali dôkazy. Na základe tej správy Slovenskej informačnej služby a prvých záznamov, ktoré zabezpečila Slovenská informačná služba, sa spustilo práve odpočúvanie tej skupiny, ktorá hrubým spôsobom zneužívala právo. A ja chcem len na dve veci upozorniť. Pamätáte si policajta Tiefenbacha a jeho video, ktoré spôsobilo, že skončil vo väzbe, neviem, či už medzičasom aj odsúdený, alebo sa minimálne súdi. K akému fyzickému alebo inému útoku tam došlo, okrem jeho hrubého, neslušného správania z toho, čo ste z toho videa videli. A za rovnakú vec v tejto veci sa povyšuje. Dokonca sa dostávajú na funkcii. Predvčerom prebehla nejaká akcia v súvislosti s drogami, kde bol zadržaný policajt, ten je už prepustený. Prečo nemá také isté práva, ako majú Čurilovci? Prečo nebol povýšený po tom, čo bol zadržaný? To je štandard, ktorý dnes je. Ale práve tieto nahrávky odhalili, že Mikulec, premiér, zjavne Igor Matovič, Daniel Lipšic sú závislí na týchto policajtoch. Lebo na nich toto všetko vedia. Majú CDčka, majú všetky veci, na ktorých participovali. Preto nemôžu byť postavení mimo službu. Pretože začnú na nich rozprávať. Chápete o tom hrubom prepojení, že tam spolupracuje minister s Lipšicom ako špeciálnym prokurátorom, kto to dozoruje, ako to urobia, kto koho navrhuje. Minister navrhuje, čo majú urobiť? Že majú urobiť realizáciu? Také slovo som do týchto dní ani poriadne nepoznal. Realizačný návrh som ani nevedel, čo je. A vy sa stále tvárite, že to je vlastne výmysel Smeru? Nie, to sú veci, ktoré popísala Slovenská informačná služba. Odmenou Slovenskej informačnej služby za odhalenie týchto vecí bolo stíhanie jej riaditeľa Pčolinského. Ako teraz rozhodol najvyšší súd, vidíte. Oni používajú tieto metódy len na to, aby zakryli svoje vlastné stopy a likvidovali všetkých svojich nepriateľov. Krátka nahrávka sa týka úlohy, ktorú mali vyšetrovatelia NAKA, pokiaľ ide o slovenskú opozíciu. Ja si myslím, že ak pustíme tie dve krátke nahrávky a si súčasne to prečítate, k tomu už ani netreba žiadny ďalší komentár. Poprosím tie nahrávky, ktoré sa týkajú Smeru sociálna demokracia. Ten bylo treba spraviť čisto. Chcem to narobiť kladu na konci ladeju. Môžem sa vyvrátiť. Výhľadu po tom, čo. Druhá je vyskáliť sa zločinci skupinu a uprozničiť opozíciu. Možno krátky kontext, prečo treba robiť na MBUčku, pretože Národný bezpečnostný úrad pravdepodobne mal zámer
preverovať bezpečnostné previerky týchto policiátov, tak ich chceli zlikvidovať. Tak, ako to urobili v prípade Santusovej, no a pokiaľ ide o nás, je evidentné, že sme neustále ich hlavným cieľom a ich hlavným terčom. A ak niekto povie, že je úloha priamo urobiť zo Smeru zločineckú skupinu v roku 2021 a my si to prebereme v apríli 2022, tak asi si tu nebudeme teraz rozprávať nejaké rozprávky, že to je len a len náhoda. Úplne na záver vám pustíme nahrávky, ktoré sa týkajú najaktuálnejšie veci, a to je prípad Súmrak. Z toho okolnosti traja v tomto prípade sme obvinení. Opäť sa dostali pod obrovský tlak vyšetrovatelia, pretože jeden z vyšetrovateľov požiadal o odchod do civilu, myslím, že k 1. januáru 2023. A je nový riadiaci vyšetrovateľ, alebo akýsi koordinátor vyšetrovateľ, ktorý sa nazýva pán Varga. Tento pán Varga je z východného Slovenska a keďže sa im to celé rozpadáva, tak živo vidím ten obraz, ako Lipšic kričí na Vargu a ďalších vyšetrovateľov a hovorí im, musíte okamžite ukončiť vyšetrovanie, musíte začať oboznamovať s obsahom vyšetrovacieho spisu. Dámy a páni, bez toho, aby sme boli vypočutí, ja som doteraz nemal možnosť vypovedať, lebo som kládol jasné otázky, z čoho som pre Boha obvinený. Akého trestného činu som sa dopustil? V čom bolo moje konanie? Na tieto otázky nám nikto nikdy neodpovedal, ale keďže vidia, že to nedržia v rukách, tak vymenili rýchlo koordinátora, je ním teraz pán Varga, a my sme dostali veľmi urgentné termíny na to, aby sme sa oboznámili s vyšetrovacím spisom. To znamená, že čakáme v krátkom čase podanie obžaloby, lebo už si potrebujú umyť ruky ako Ponský Pilát, pretože nemajú čo tam dať, nemajú čo tam preukázať. My vám teraz pustíme 3 alebo 4 krátke vety a potom by som k tomu urobil krátky komentár. Zase je to z kancelárie Národnej kriminálnej agentúry, v kancelárii, kde sedia Čurilovci, a táto nahrávka predovšetkým je pustená preto, aby sme vám ukázali, kto je pán Varga. Lebo Varga u nás Feris výkonu. No, sú to ďalšie, tak pracovná, to sú dvaja vyšetrovateľe, akože v pohode. Oni sú vlastne takí, že tam teda spolu tomu nemajú rady, že sa s nami spoločili, títo naši, Marek Dravecký a Maťo Varga, celý nedali. Takže, aby bolo úplne evidentné, v priamom prenose obvinení vyšetrovatelia konštatujú, že na východnom Slovensku majú dvoch komplicov, jeden sa volá Marek Dravecký a druhý sa volá Maťo Varga, pretože títo ľudia z východného Slovenska im mali pomôcť s tým, aby zohnali telefón, ktorý bol zadržaný známemu udavačovi, pánovi Petrovovi, ktorého všetci nazývajú Tiger. Keď bol Petrov zadržaný, tak mu bol odňatý telefón a ten telefón je tak infekčný, obsahuje tak strašné veci, že boli pripravení urobiť čokoľvek vrátanie a nelegálnych postupov, ako tento telefón získať, a aby ho súčasne rovno vrátili Tigrovi, pretože nechceli, aby sa orgány činné v trestnom konaní dozvedeli o obsahu toho, čo v tomto telefóne je. A v tom telefóne sú jednoducho podľa všetkého hrozostrašné veci. Pokiaľ ide o tých dvoch komplicov, priamo ich pomenovávajú Čurilovci, hovoria, že to je Dravecký a Varga, že chceli tento telefón Tigrovi vybaviť, ale že im ho nedali. Čiže tí kolegovia, ktorí rešpektovali, dodržiavali právo, odmietli vydať v rozpore so zákonom nejakým dvom komplicom, nejakému Draveckému a Vargovi telefón najväčšieho udávača na Slovensku, ktorý je pripravený konať v akékoľvek veci. To sú ľudia, ktorí na dennej báze porušujú zákony. To sú ľudia, ktorí nemajú problém obchádzať základné procesné postupy. Viete, kto je Varga? Varga je ten, ktorý obratom ruky urobil z poslanca Národnej rady Martina Borgulu z poškodeného obvineného. Bolo to pred známym hlasovaním v Národnej rade Slovenskej republiky, kde sa bolo treba vyhrážať poslancom Smer rodina, aby hlasovali tak, ako majú. Martin Borgula bol poškodený a zrazu z ničoho nič sa z neho stal obvinený, a toto má na svedomí práve pán Varga. To je ten pán Varga, ktorý si drží manželku
na NAKE, na východnom Slovensku, ktorá neprešla žiadnymi previerkami, žiadnymi testami, ničím, ale za to, že robí takúto špinavú robotu, akú robí, tak je pochopiteľne pre nich priateľný. Chcem vám teda oznámiť samozrejme, že my nemáme inú možnosť, len toto okamžite doručiť orgánom činným trestnom konaní. Podávame trestné oznámenie na Vargu zo zneužívania právomoci verejného činiteľa Renáta Dráveckého a predovšetkým podávame námietku zaujatosti. To takýto človek má byť koordinátorom vyšetrovateľov najcitlivejšej mediálnej veci na Slovensku, ako im už rúplo v bedni podľa všetkého. Áno, lebo stratili tempo, nemajú dôkazy, potrebujú to veľmi rýchlo dokončiť. Takže pekne pozdravujeme pána Vargu. Zistili sme, čo je to za vtáčika, pokiaľ ide o východné Slovensko, NAKU, ale my si teda naozaj necháme brnkať po nose trestné oznámenie, námietka zaujatosti a nech slovenská verejnosť vie, čo za ľudia robia v policajnom zbore, predovšetkým na Národnej kriminálnej agentúre, schopní čokoľvek a kedykoľvek. Poprosím teraz kolegov o doplnenie. Ja by som ešte jeden komentár doplnil, pretože opäť sa oprem o uznesenie generálnej prokuratúry, kde je krásne urobený odpočet všetkých dôkazov, ktoré či Slovenská informačná služba vykonala, či Úrad inšpekčnej služby a v konkrétnej trestnej veci. Vy určite máte tento prehľad a my k tým dôkazom žiadame prístup. Najvyšší súd v auguste skonštatoval v rozhodovaní o mojej väzbe, že k tým dôkazom mám právo a mať prístup. Mám sa právo s nimi oboznámiť a predkladať ich, pretože môžu mať, a ja dnes už hovorím, fatálny dopad na dôvodnosť aj môjho obvinenia. A toto, čo tu dnes odznievalo, to je z tohto trestného konania, ktoré viedol Úrad inšpekčnej služby. Je to z toho, čo im odstúpila Slovenská informačná služba, a my by sme chceli vedieť všetko, mať k tomu skutočne tak, ako predpokladá zákon, prístup, kompletný prístup a mohli sa brániť. A mohli informovať verejnosť, ja to volám skutočne zverstva. Takto vymýšľať trestné stíhania a to v mene toho, aby som zabránil odkryťu ďalších trestných činov pri ďalších manipuláciách, to je očistec, judáš, mytník a ďalšie, ktoré by som tu mohol menovať. Zase ešte možno posledná poznámka, objavuje sa, bol spomenutý Peter Petrov. Ale to je aj o ďalších univerzálnych kajúcnikoch, ktorých chceli použiť aj voči policajtke Santusovej. Vyjadrenie vaše ešte na záver, Robert Kaliňák. Ja budem veľmi stručný, lebo v podstate to, čo tu zaznelo, je tak očividné a jasné, že zrejme to nepotrebuje nejaký široký komentár. Ja môžem povedať iba toľko, že sme boli v podstate spolu s médiami pri kauze očistec, úplne pri vzniku základnej informácie preukazujúce, že existujú závažné dôkazy. My sme mali spolu s kolegami, obhajcami v jednotlivých veciach, ktorých sa tieto dôkazy mali týkať, či to bol mýtnik, či to bol Judáš, či to bol očistec, legitímne očakávania, že budeme mať prístup k týmto dôkazom. Relatívne rýchly prístup, budú vyhodnotené a bude môcť byť posúdené, či došlo alebo či nedošlo k spáchaniu trestného činu. Samozrejme, dneska, keď boli prehraté tieto záznamy, ktoré tvoria skutočne len minimálnu časť tých všetkých obľudností, ktoré Čurilovci napáchali, je mi celkom jasné, prečo je tá cesta k tým dôkazom taká útrapná a prečo v podstate ešte dnes k ním nemáme zákonný alebo oficiálny prístup. Je pritom úplne jasné, že aj najvyšší súd povedal, že my musíme mať prístup k týmto dôkazom. Už to povedal aj doktor Gašpar. Je predsa absurdné, aby sme sa po takom čase k týmto dôkazom nevedeli dostať. Preto je potrebné si klásť otázku, prečo je to stále možné, že ich nemáme predložené a nevieme sa k ním dostať. Je to tým, že v týme Čurilovci a v tejto zločineckej skupine existujú ďalšie osoby, ktoré sú bez akýchkoľvek okolkov ochotné plniť tieto nezákonné pokyny. Či to je doktorka Farkašová Alžbeta, či je to František Vojtúš, či je to Chudý, či je to pani Smolková. Proste títo vyšetrovatelia akýkoľvek nezákonný pokyn, aby zmarili možnosť prístupu k dôkazom, sú ochotní splniť bez akýchkoľvek zábran. Rovnako je celkom evidentná, boli ste toho účastní viacejkrát na verejných zasadnutiach pred senátom 5T. Proste doktor Kliment ako riadiaci predseda tohto senátu, keďže musí chrániť neoprávnené záujmy jeho synovca doktora Repu a jeho kamaráta doktora Šúreka, ktorí priamo spolu s Lipšicom samozrejme inštruujú tento tým Čurilovcov týmto nezákonnostiam, tak samozrejme robí všetko preto, aby zmaril akékoľvek zákonné
nároky a aby neumožnil vyšetrenie týchto vecí. Viete, ja si pamätám presne, keď dokonca mňa atakoval tým, tento Senát PT, ktorý veľmi podozrivo, vždy, keď treba ochraniť záujmy pána doktora Repu, má pridelenú danú trestnú vec. Či to je v kauze PPA, inžinier Bodor, či to bola kauza očistec, či to bola moja vec, či to bola vec doktora Kaliňáka, proste akákoľvek vec, kde je treba nejakým spôsobom ochraniť záujmy doktora Repa, jeho synovca, prípadne je to vec pána magistra Kučerku, tak je to samozrejme pridelované tomuto senátu. Ja si pamätám, keď ma častovali dokonca poznámkami v tom význame, že to je len nejaký môj myšlienkový konštrukt, existencia nejakých dôkazov. No ale dneska sú tu tie dôkazy. A sú zdrvujúce. Sú zdrvujúce pre Čurilovcov a sú zdrvujúce v podstate pre NAKA, predovšetkým Bratislava 2 a pre vybraných prokurátorov UŠP. Ja keď pozerám v podstate do tvári tu na sediacich redaktorov, ja si pamätám, ako sa vehementne domáhali spravodlivých procesov. Tak je legitímne sa pýtať, čo to má toto spoločné so spravodlivým procesom. A či naďalej v podstate chcú sa zastávať týchto nezákonných procesov a chcú sa zastávať zločincov v skupine Čurilovci. Ďakujem. Na záver ešte poprosíme o vyjadrenie Roberta Kaliňáka a potom prídu vaše otázky. Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, nachádzame sa v sále, kde poslanci Národnej rady obyčajne prednášajú študentom o demokracii, kde prednášajú študentom o fungovaní právneho štátu, o všetkých procesoch, ktoré majú byť na ochranu občanov Slovenskej republiky. A tak je naozaj paradoxné a veľmi, by povedali naši kolegovia v Čechách, výmluvné, že práve tu hovoríme o najhrubšom porušovaní ústavy za existenciu Slovenskej republiky. Pretože priamo ste dnes mohli počuť, ako v skupine, ako sami použili výraz, spolčili sme sa, špeciálni prokurátori s premiérom, ktorý o tom vedel, s ministrom, ktorý dával pokyny, čo, kedy a koho majú spraviť, a policajti a prokurátori UŠP a policajti NAKY začali pripravovať stíhania osôb, ktoré boli pre nich nepohodlné. Tu paralelu ze Štebe naozaj je vidno na prvý pohľad. Teda používajú prvky zásadne nedemokratické a spoliehajú sa iba na to, že úrad špeciálnej prokurátory má takú ochranu mediálnu, že im všetko prejde, že vždy sa bude používať dvojitý meter, kedy niečo vadí a kedy niečo nevadí. Ale tieto nahrávky jednoznačne dokazujú systémovú zaujatosť, politickú prepojenosť a politické riadenie všetkých týchto prípadov. Ak minister s premiérom diskutuje so šéfom UŠP, so šéfom špeciálnej prokuratúry a prokurátorom v tom čase zástupcom Kyselom o tom, ako budú riešiť konkrétny problém, tak už aký väčší dôkaz o politickom riadení všetkých týchto prípadov by ste chceli mať. Viete, my sme veľmi radi, že nám prichádzajú jednotlivé dôkazy o tejto hrubej manipulácii, veď nakoniec tí ľudia sú chránení rozhodnutím Ústavného súdu, ktorý dal príkaz, že nielen my, ale aj ďalší ľudia majú mať k dispozícii všetky tieto dôkazy, dožadujú sa ich samozrejme aj tá strana oproti, ktorá ich už má a chápem, že ich nechce zverejniť, pán Kubina. A práve ak tie informácie sem donesú a my ich máme šancu zverejniť, náplňajú tak rozhodnutie Ústavného súdu o tom, že týmto dôkazom má byť kompletný prístup, čiže budeme veľmi radi, keď v tom budú jednotliví ľudia pokračovať. Čo je dôležité, že sami vyhlásili, viete, ak sa vždy snažili, že to sú oni nezávislí vyšetrovatelia. Počuli ste na jednej z tých prvých náhrávok, ako povedali, veď my sme jeho ľudia, ministrovi ľudia, veď nás musí chrániť. My sme jeho ľudia. Čo chcete ako mať za väčšiu definíciu, že pre koho a na koho objednávku pracujú? Tuto to presne vidíte. Kompletne zaujatý mechanizmus urobí presne to, čo si Igor Matovič zmyslí, s čím sa ráno zobudí, zavolá Mikulcovi, preto doteraz prežil také katastrofálne prešlapy, aj odborné, aj politické, aj korupčné, pretože plní každý príkaz. Príde príkaz prerušiť policajnú akciu pri zatýkaní svedkov, ktorí si vymýšľajú, stalo sa. Na počkanie, na lusknutie prstu. Všetko ide ako v reštaurácii na objednávku. Dostali sme
list od jednej vyšetrovateľky, pretože samozrejme kolegovia z USP a ďalší prokurátori neustále vyplakávajú o našich poznámkach, ktoré zaznievajú na týchto tlačových konferenciách. Jedným špeciálne sa budeme venovať v najbližšej tlačovej konferencii, ktorá bude naozaj ďalším potvrdením spolitizovania prípadu, ale tu sem nechceme ťahať. Ale došiel nám list, kde nás žiada vyšetrovateľka povedať, že prečo sme tvrdili o vyšetrovateľoch na tlačovej konferencii, že sú zvery. Veď to tvrdia oni o sebe sami, veď ste to teraz počuli. Čiže iba pani vyšetrovateľke dávame do pozornosti ich vlastné vyjadrenie o tom, že sú zvery, chránené v tomto prípade. A teda, že vlastne môže si zároveň nájsť tú odpoveď na svoje otázky aj v týchto jednotlivých ich nahrávkach, ktoré mali. No a samozrejme sme pri tom, že po odchode vyšetrovateľa, o ktorého odchode vieme len málo informácií, v každom prípade došlo k zásadnej zmene. Od augusta, kedy prišlo k zrušeniu a vráteniu veci do prípravného konania v kauze Sumrak, sa začali veci vyšetrovať, začali sa navrhovať nové dôkazy, začali sme vypovedať, začali sa usvedčovať aj prokurátori špeciálnej prokuratúry z klamstiev. A to všetko sa začalo dostávať do spisov, kde vlastne ja mám prerušené vypočúvanie, mám mať nejaký ďalší termín, ktorý mi nebol udelený, už som bol dvakrát, pán generál Tibor Gašpar bol už asi trikrát alebo štyrikrát a mal ísť ďalšíkrát, to všetko sa zrazu zrušilo a prišiel pokyn zo strachu okamžite začať uzatvárať vyšetrovanie Sumraku, pretože hrozí, že zase bude úplne zrušené. Jednak preto, že bol prerušený očistec a nie je možné v tej veci pokračovať. A samozrejme je tu rozhodovanie o podanej 363, ktorú už sám prezident Hamran pripustil, že bude zrejme zrušené toto stíhanie pre chyby, ktoré sa v tom spise nachádzajú. Tak teraz sa pýtam jediný vec. Prečo by tak strašne nový vyšetrovateľ riadiaci Varga chcel tak uzavrieť ten prípad? No lebo plní príkazy na zavolanie. Teraz to povedali naši chlapci, spolčili sa s nami z východu, z Fénixu, pán Varga. Zavolali mu, keď bolo treba vydierať poslanca Borgulu, urob z poškodeného obvineného, stalo sa za sekundu, začni konať v Sumraku, pretože to chceme rýchlo uzavrieť, bojíme sa, že sa celý tým prípad rozpadne. A ak sa Fico vráti, tak to bude na gulku, počuli ste to. Všetkými vecami a opatreniami treba zabraniť, aby sa vrátila opozícia. Treba zničiť opozíciu. Ja viem, že nás nemáte radi ako novinári, veď v poriadku, môžete mať svojich miláčikov, ale ak chcete zničiť opozíciu, tak zničíte všetku postupom času. Dnes sú stíhaní ľudia za veci, ktoré sú neuveriteľné, nové prípady, ktoré nie sú ani v médiách a sú to civilisti, nie politici. Začínajú používať metódy, ktoré naozaj boli typické pre 50. roky. Tak buď sa už spamätáme a porozumieme, čo bolo povedané na týchto hrozných nahrávkach, alebo opustíme Slovensko po revolúcii 89, po 30. výročí vzniku Slovenskej republiky sa môžeme vrátiť kľudne do 50. rokov. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Dámy a páni, ďakujem pekne páni. Máme asi tak 7 minút na otázky, tak vás poprosím, keby sme ten čas využili veľmi rozumne. Nech sa vám páči. Pán redaktor, aká bola obhajoba, keď sme si prečítali v tom uznesení generálnej prokuratúry prepisy nahrávok? Krčmové reči, to len tak rozprávali, to je nepodstatné a tak ďalej a tak ďalej. My sme dnes pustili zvuk, samozrejme tu sú aj veci, ktoré neboli predtým prepísané, napríklad tá vec s tým Vargom, ako mal zohnať telefón od toho Petrova. Tieto nahrávky potvrdzujú, ako to bolo celé myslené a povedané. Jednoducho, my dnes môžeme, potom ako sme si to vypočuli,
na 100% tvrdiť, že tí ľudia to mysleli smrteľne vážne. A to nebolo tak, že ja si myslím, že minister asi išiel niekam. Minister je teraz tam. Alebo u ministra je teraz kysel. Teraz išli za tým. Robia toto. Minister povedal, že to môžeme začať preventívne skôr ako kdokoľvek iný. To, že sme to spustili aj v nahrávke, len potvrdzuje vo zvuku, že to je organizovaná zločinecká skupina. Neviem čo, ešte my už nemáme iné dôkazy. Pán redaktor, nám hrozí 8 až 12 rokov väzenia za dve tlačové konferencie. Ja sa nesťažujem sa. A máme proti nám udavačov, nepriamých svedkov, ktorí počuli z tretieho ucha alebo štvrtého ucha niečo. A tu máte nahrávky, živé nahrávky obvinených vyšetrovateľov NAKA, ktorí priamo hovoria o úlohe ministra, priamo hovoria o úlohe špeciálneho prokurátora Lipšica, o jeho zástupcovi Kyselovi, o ďalších a ďalších prokurátorov, ktorí sú tam, o úlohe udavačov. Už sa ďalej nedá ísť, už nevieme nič kvalitnejšie poskytnúť na to, aby sme povedali, toto je zločinecká skupina, ktorú treba jednoducho zlikvidovať na tej národnej kriminálnej agentúre. To musia vyšetrovať normálne vyšetrovatelia, zákonne. A ešte posledná veta, prepáč Robert, nemôže tak fungovať, pán redaktor, že však veď spravodlivý súd to rozhodne. To akože máme teraz súhlasiť s tým, že celé prípravné konanie od začiatku, od začiatia trestného stíhania až po okamih podania obžaloby môže byť nezákonné, fašistické, typické pre 50. roky? No potom sa ľahko píšu obžaloby. Keď je to všetko postavené na jednom udavačovi, nám nedajú možnosť nič povedať, dávame dôkazy, ktoré sa nedajú zrealizovať, takže toto, čo dnes robíme, je tak dôležité pre celé Slovensko, to nejde teraz o nás. My sme dostatočne silní, aby sme sa ubránili. A toto sa stane každému, kto si otvorí na Slovensku ústa. Každému jedné. Pán redaktor, existuje jednoduchý test pravdivosti. Ak teda takto hrubo klamali podľa vás, že hrubo zavádzali, že s tým minister niečo mal, de facto krivo obvinili ministra, že zasahuje do vyšetrovania, tak nech ich prepustí. A to je predsa paragraf 35 odsek 2, bez udania dôvodu, bez problémov, strata absolútne dôveryhodnosti, rozprávajú o ministrovi, čo neurobil. On pred ostatnými, viac ako dvoma, evidentne tam bolo viac ľudí, keď vy takto v súkromí v kancelárii budete rozprávať, tak podľa NAKY dnes, keď hovoríte pred viac ako dvoma ľuďmi, myslí sa tým verejne, čiže oni verejne ministra obvinili z toho, že zasahuje do trestného konania. Verejne obvinili špeciálneho prokurátora z toho, že ovplyvňuje trestné konania. Tak na to jediná odpoveď. Buď ich sa ich zbavia, vyhodia ich, alebo s nimi ďalej spolupracujú a potom je to pravda. Veď to je test pravdivosti najjednoduchší na svete. Ešte keď povýšili, veď to práve hovorím, ako náhle hovorí o tom, že my sme jeho ľudia. Oni sa s nami spolčili, za to ich iní policajti neznášajú, to je to, čo sme povedali. Je to len úzká skupina policajtov NAKY, ktorí sa rozhodli porušovať zákon. Veď Varga chcel zlikvidovať zákonný dôkaz. Chcel sa zmocniť telefónu, v ktorom sú zjavne diskreditačné materiály ďalšie na Čurilovcov. Keďže to boli kvôli dlhé roky. Takže ešte raz, je jednoduchý test pravdivosti. Buď je pravda to, čo tvrdia vyšetrovatelia, a on manipuloval, a celá vlastne politická plejáda, však aj Lipšic je politik, celá politická plejáda manipulovala trestnými konaniami, alebo to pravda nie je, a potom nie je možné pochopiť, ako to, že boli povýšení. Ja, dovolíte jednu krátku poznámku. Viete, mne táto otázka presne prichodí tak, že to charakterizuje stav vášho média, ale aj niektorých ďalších médií hlavného prúdu. Vy sa opýtate, že prečo sa k tomu vraciame. Ja som z toho chápal asi to, že ako už to je pod pokrievkou, už to neotvárajte. No to treba otvárať. To treba otvárať z viacerých dôvodov. Ja som vám tu vymenoval, ktorí ľudia čakajú na trestnú zodpovednosť tohto konania. Tak ako tu nechcem sa opakovať, ale to konanie zďaleka nie je dokončené. Počuli ste, NBUčko treba zlikvidovať, SIS-ku treba napadnúť, zrušiť opozíciu, veď to je trestný čin sabotáže. Je dneska niekto za toto stíhaný? Spáchaný, jak som už povedal, v zločineckej skupine, veď ste tu počuli odpočet osôb, ktorí sa na tom zúčastnili vo forme účastníctva. Ja som za ďaleko menšie konanie postihovaný, ktoré nie je ničím preukázané ako to. Ja nechcem tu porovnávať očistec s týmto, ale toto je obludné. A vy sa spýtate, že prečo to ešte raz otvárame? No a platí posledná moja veta, je lepšie raz počuť, ako si 4 razy prečítať to uznesenie. Nie, ty si stíhaný za to, že si vybavoval, aby niekto nečakal v rade na vratnici. Áno. To je ešte posledná. Majú tú istú sťažnosť, že nemajú
nahrávkam, aby sa bránili, tak ako hodnotíte, že vy máte takéto ukážky, neviem odkiaľ, ale oni nie. No, máte na to hneď niekoľko odpovedí. Poprvé, ľudia zjavne Kubinovi neveria nám, áno, preto nám tie nahrávky pošlú. Čiže to je prvá vec. Druhá vec, keby ste lepšie počúvali Kubinu, povedal nie všetky. Že nemá to celé, to povedal Kubina. Že to nemá celé, to znamená, nejakú časť má. Môžeme sa opýtať, že ktorú je, možno, že aj túto má. Po druhé, toho, čo sa už policajti a prokurátori, čo ma aj prekvapilo, nemôžu pozerať na niektoré konania a nejakým spôsobom sa dostane z ich prostredia ku nám nejaká nahrávka. Je ich samozrejme podstatne viacej, ale treba povedať, že musíte mať nejaký úvod, musíte mať nejaké náveste, aby ste pochopili tú skupinu, pretože ďalšie vlastne nahrávky to už iba dokumentujú a viacej vykresľujú. Bez takého začiatku, akým spôsobom fungujú, sa ďalej nedostanete. Čiže je nepochybné, že Kubina túto časť má, pretože vám odpovedal na otázku, že sa sťažuje, že nemá všetko. No, ale nemal by mať všetko. Pán, ja s tým súhlasím, jasné, že by mal, ale možno, že je toho také množstvo, že to všetci budú dostať postupne. A my to možno budeme dostať postupne, a on to bude dostať postupne. Zoberte si, že keď si vynásobíte len jednoduchú minutáž, ktorá tam mala byť, tak to musí byť obrovské množstvo. Tak ja si viem predstaviť, že keby nás taký kamión informácií zavalil, tak tiež sa s tým chvíľku bojujeme, než by sme to spracovali. Faktom však zostáva, že toto nie je problém. Podstatné je, čo oni robia, a nie kto sa k tomu, kedy ako dostal, ale čo je obsahom, tá hrubosť je obsahom tej nahrávky, že boli ochotní a pripravení akýmkoľvek spôsobom zlikvidovať kolegyni. Povedali, že ju chcú diskreditovať, to je to najmenšie, čo povedali, áno? Tak za to sme stíhaní my dvaja. My sme stíhaní preto, lebo sme chceli diskreditovať Kisku za to, že kradol dane. Čo ich kradol? Veď sa k tomu priznal. Čiže tu je celá tá vec, že oni sami vykonávajú to, za čo chcú stíhať iných. Možno cez to, čo chceli robiť, o nich napadlo, že za to by sme mohli stíhať ostatných. A najpodstatnejšie je, urobme zo Smeru zločineckú skupinu. Tá úloha znie jasne. Čiže treba iba zistiť ich vypočúvaním, kto im tú úlohu dal. Dal im to Mikulec, dal im to Matovič, so všetkými mali kontakty. Hovoria, že so všetkými sa bavia. S premiérom, s ministrom, s Lipšicom. To je to politické riadenie celého prípadu. A pán redaktor, jedna veta. Ústavný súd aj ostatní povedali Čurilovcom, že to dostanú pred ukončením vyšetrovania. Rovnako my. Pred ukončením vyšetrovania by sme, ako vy hovoríte, mali mať na to nárok k tomu mať prístup. Tak u nás je vyšetrovanie ukončené, ale vy ste nenapísali jednu reportáž. Nech nám to dajú. Ďakujem pekne. Pán redaktor. Opäť sa to snažíte potlačiť do nejakej procesnej polohy, že kto, kde, aký zdroj a podobne. Tu je problém obsah tých nahrávok. Ale počkajte, ale nikto nevytrháva nič z kontextu. Tu máte zvuky, to nie je vytrhnuté z kontextu. To sú normálne nahrávky, ktoré boli legálne urobené. Je to normálna zločinecká skupina. A namiesto toho, keď sme sa zaoberali tým, aké zločiny páchajú tí ľudia, tak sa to väčšine zvrne na diskusiu, že odkade to je a či to je, ako to je podobne. A k pánovi Kubinovi, pri všetkej úcte samozrejme, je to náš kolega, advokát, obhajca. No ja k nemu, bohužiaľ, už tu nemám. No, len tak, je to nejaká snáď, ja teda, dobre, môžeme to nechať zatiaľ v tejto polohe. Ja to rešpektujem, ale ako môžu dôverovať nejakí ľudia pánovi Kubinovi, ktorý má podľa všetkého bočák na úrade špeciálnej prokuratúry? Však keď niečo úrad špeciálnej prokuratúry dožube a pokazí, prvý, kto sa postaví na obhajubu úradu špeciálnej prokuratúry, je Kubina. To ste kde videli? Kde ste videli, aby advokát obhajca obhajoval nezákonný postup úradu špeciálnej prokuratúry? Proti svojmu klientovi. Proti svojmu klientovi dokonca. No kto by mu, prosím vás, dôveroval? Kto by mu dôveroval? Ja si len neviem predstaviť dobrý kontext k podpalenému autu. Aha. To si proste neviem. Alebo keď ste, tam nechcem používať tie slovíčka, čo začínajú, že čo s ňou chcú urobiť, jasne. Že tiež si neviem predstaviť dobrý kontext tomu, akokoľvek by som sa snažil nájsť nejakú mieru fantázie, tak tomuto dobrý kontext neexistuje, už len horší. Až to budeme celé veľmi radi. Samozrejme. Prepáčte, ak teda môžem do toho vstúpiť nejakým spôsobom. Ja sa vám ospravedlňujem, ale o 15. je tu plánovaná ďalšia aktivita. Skúsme využiť poslednú a potom keď tak individuálne. Lebo to tam hovoria. Teraz tam povedali, že ju chcú podpaliť auto, že ju chcú neviem čo všetko. Veď práve preto, že sa proti tomu zakročilo vtedy, ak si to dobre pamätáte, na základe toho boli oni realizovaní, že chceli urobiť takéto veci, čiže to je vlastne tá príprava svojím spôsobom vážnych trestných činov. Ale keď ich chcete obhajovať, môžete. Ja sa iba pýtam, že vy keď tam
My sme to, my to odstúpime generálnej prokuratúre, tá zistí, či to má celé, ako náhle budeme mať viac, čo pochybujem, že môžeme mať viac ako oni, v každom prípade všetko postupujeme generálnej prokuratúre. Pani rektorka, je mi ľúto, budete sa musieť naučiť žiť s tým, že na aké sú zločinci. Jediné, čo vám ja môžem, jediné, čo vám môžem odpovedať, keď vy nás považujete, tak ja to je celé. Skúsim. My sme podali, podľa mňa, veľmi kvalifikované podanie na Ústavný súd Slovenskej republiky. Nepoznáme rozhodnutie Ústavného súdu. Preto nás trochu aj prekvapila táto iniciatíva poslanca vládnej koalície. Obsahovo nemáme proti tomu žiadne výhrady, pretože ak sa má urobiť z trestu prepadnutia majetku, nie je obligatórny, ale fakultatívny trest, takže má byť stavená aj nejaká maximálna výška, že aký majetok je možné poskytnúť prepadnutím majetku, potom sa dá všetko diskutovať. Ja sa len pýtam, že či náhodou nezačali viať nejaké vetry strachu volan. No on sa priznal, že majú informácie z Ústavného súdu, že by to plánoval zrušiť a tak to chcú pretresť. No ale to je, Ústavný súd musí rozhodnúť, rozhoduje o tom roka tri štvrte. Musí rozhodnúť. Myslím si, že Ústavný súd v tomto prípade naozaj predlžuje lehotu, ktorú nemá predlžiť, musí rozhodnúť, to ustanovenie je protiústavné, najmä preto, že je staré, musí rozhodnúť, pretože zmena zákona je vlastne dnes, ale vy musíte rozhodovať vlastne aj smerom k tomu, že to protiústavné bolo. A hlavne my máme duálny princíp v trestnom zákone aj v jednom, aj v druhom paragrafe. Vlastne ten jeden je európsky, tak ako sa to má robiť podľa žiadosti Európy, a máme jeden navyše. Ten celý musí byť odstranený, ináč naďalej nebude rešpektovaný článok, príslušný článok ústavy. Inak je zaujímavé, že my ako navrhovateľa netušíme, čo sa deje na Ústavnom súde, a pán Vetrák už pozná rozhodnutie Ústavného súdu. On povedal, že prenikajú také informácie. Prenikajú také, to znamená, že sú asi pravdivé, a to je čo teraz za hru? Akože nechcú priznať, že to je zle urobené? Čoho sa tak obávajú? Ja si myslím, že, ako som povedal, sú to také vetry strachu, Volano. Lebo Volano si uvedomuje, že čo všetko napáchol, aké zločiny. A budete vidieť, čo všetko ide na povrch, ako kradli pri nakupovaní všetkých tých testov a neviem čoho všetkého. Kradli a kradnú ako straky. A to všetko ide na povrch. Tak teraz si zrátili a povedali, pozor, príde trest prepadnutia majetku a zoberie mi všetko napriek tomu, že som možno ukradol iba 50 alebo 100 tisíc eur. A vážny problém majú dnes. Tak si skôr myslím, že to tak ani nie je predbehnutie Ústavného súdu. Je to skôr čo najrýchlejšie to dať do toho trestného zákona, aby boli oni chránení. My sme podali kvalifikovaný návrh a my veríme, že Ústavný súd o ňom rozhodne, a bolo by veľmi nesprávne, aby niekto pokutne získaval z Ústavného súdu. A chcem požiadať predsedu Ústavného súdu touto cestou, nech vysvetlí, ako je možné, že tu chodí predseda ústavnoprávneho výboru a rozpráva o rozhodnutí Ústavného súdu bez toho, aby sme my o tom čokoľvek vedeli. Ako je to možné? To nie je radový poslanec, to je predseda ústavnoprávneho výboru. A on chodí, že musím dať návrh, aby sme predbehli Ústavný súd, lebo Ústavný súd pravdepodobne vyhovie návrhu, ktorý dali predstavitelia opozície. Žiadam predsedu ústavného, nech to vysvetlí Ústavného súdu, ako je možné, že predseda ústavného právneho výboru disponuje takýmito informáciami a snaží sa obísť účel a samotné poslanie Ústavného súdu Slovenskej republiky. To rozhodnutie majú pripravené, nech ho vydajú. Už rok a pol to trvá. A to už je teda naozaj príliš veľká doba na to, že sa stále rozhoduje podľa protiústavného ustanovenia. Ďakujeme, že ste prišli. Už nás vyháňajú. V nadväznosti na teda obsah dnešnej tlačovej konferencie je evidentné, že sa tu nevidíme posledný krát. Takže niekedy na budúce. Ďakujem.